Milí diváci, prajem vám príjemný večer, sledujete Hot News. Začneme informáciou, ktorá otriasla verejnosťou v stredu popoludní. Ja neverím vlastným vlasom. Počúvaj ma, ty šmejda jedna. Ty si chod na Twitter, twajtovatý skyper. Bože, mi prepačte, bolo to osobné, ale vy to neberte osobne. Máme tu newsy a je tu s vami váš obľúbený René, takže čauko. Rapper Psy má problém. Vyzerá to tak, že vyšlo najavo, že jeho najväčší hit už dávno pred ním existoval, pretože pred ním ho naspievali a zložili už v jednom kňazskom semináre. Tu je ukážka. To je seminár. Kňazský seminár. Hej, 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 hej. To je seminár. Kňazský seminár. Hej, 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 hej. Hej, je to super. Hej, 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 hej. To je seminár. Hej, je to super. Hej, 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 hej. Milí diváci, pokračujeme mimoriadnym spravodajstvom. Skupina detí v predškolskom veku sa stala obeťou útoku agresívnych kňazov. Odozdávam slovo do štúdia. Zlaťa? Dôrazne poprosím režiu, aby dala tomuto šmejdovi stopku. Že stop. Chápeš? Peťo Šmejda, stop. Na záver tu mám ešte jednu príjemnú správu, vážení moji. Ja vám teraz, teda nie ja, ale naša televízia vám predstaví nové staničné džingle s našimi osobnosťami. Kúkajte, o týždeň sa vidíme. Čoko! Ak sa raduješ, že sa ti to ľúbilo, tak tunak na subscribe-ni, alebo tunak klikni na e-shop.